Ani si presne nepamätám, kedy sme tu mali nejaký videotyp na aplikáciu a keďže sa teraz ste horúčaví a môj smartfón ma upozornil, že aj dnes bude rizikový deň, tak som si povedal, že vám možno odporúčim nejakú takú aplikáciu na predpoveď počasia a mojou najobľúbenejšou je táto práve SHMU App. Teda je to aplikácia, ktorá je takým nástupcom po tej pôvodnej, teraz má aj nový názov, ponúka samozrejme aj nejaké widgety a keď idem na túto ponuku, tak tu vlastne máme niekoľko šikovných, užitočných funkcií. Odporúčam ako podľa mňa najlepšiu aplikáciu nielen na predpoveď počasia, ale napríklad v časti radary GMAPS vidím priamo na mape vďaka dvom radarom aj aktuálne počasie, teda stav oblačnosti a búrok. To je výborná vec, teraz samozrejme nič nevidno, ale keby tam nejaké búrky boli, tak si to krásne viete priblížiť na Google Maps a na mapách Google a viete presne určiť aj nielen to, že kde sa práve nejaká tá búrka nachádza, ale aj jej presun, pretože tu máme možnosť vytvoriť si nejakú tú animáciu a prehrať v animácii napríklad posledných 15 minút alebo posledných 30 minút. Máme tu úhorný zrážok, výstrahy a tak ďalej, takže SHMU App, skúsime ju vyhľadať aj v obchode obchod Play alebo Google Play, takže dáme to tu hore. SHMU App vyhľadať. No a našlo to hneď ako prvú. Takže toto je ona. Nebude to žiaden problém. Link na tú aplikáciu nájdete v popise tohto videa, ale vidíte, že takto to jednoducho aj vyhľadáte. A ja osobne ju odporúčam ako najlepšiu predpoveď počasia. Ešte možno taká maličkosť. V tej štandardnej predpovedi, ten Aladdin, čo je asi najzákladnejšia funkcia, sa môžete prepnúť napríklad na dvojdňovú predpoveď, ktorá je pravdepodobnejšia. Máme tu priebeh teplôt, kde aj nejaký ten rozptyl, aby ste sa vedeli pripraviť na to, či tá predpoveď je relatívne presná alebo nie. Niekedy napríklad tuto je odhad oblačnosti možno nejaký 20-30%, ale ten žltý rozptyl, ten 20% to je dané tou bodkou, ale ten rozptyl, ten odhad nie je úplne presný a naozaj v tomto búrkovom období nie je možné predpovedať presne, ako sa bude vyvíjať oblačnosť v danej hodine. V noci je to jednoduchšie, cez deň je to horšie. Alebo nad ránom to je jednoduchšie. To vidíme vždy aj tu. Od polnoci do tej 6. ráno je tá oblačnosť skôr stabilnejšia. Tu máme aj nejakú predpoveď zrážok a vetra a podobne. Takže naozaj to je trošku odbornejšia predpoveď. No a keď kliknem na lokalitu, tak tu mám vybrané IA3, ktoré som si označil hviezdičkou a tie sú vždy prvé k dispozícii. Toľko odo mňa, SHMU App alebo SHMU App, jedna z najlepších aplikácií na našom vôbec internete alebo v obchodoch s aplikáciami. Nič podobné pre iOS neexistuje. Existujú nejaké alternatívy pre Windows Phone, ale v prípade Androidu je tu viacero podobných aplikácií, to ste si mohli všimnúť aj v tom obchode Google Play, ale podľa mňa táto je úplne najlepšia. Takže tuto máme nejaké možnosti ešte ďalších aplikácií, ale táto. Poďme sa ešte pozrieť na widgety, aby som to úplne neodflákol. Takže či sa SHMU App nachádza medzi widgetmi. Myslím, že to nebude až taký problém nájsť. Tuto máme, šípka samozrejme informuje, že tu môže mať aktuálnu mapu s tými búrkami alebo s tou oblačnosťou teda konkrétne. A potom Aladdin 2x2. Tak skúsime tento Aladdin najprv aktivovať. Môžeme si určiť, či tam bude teplota, oblačnosť, úhrn zrážok, všetko možné. Tak dajme tam aj oblačnosť a teplotu. Zobrazovať najbližšiu lokalitu. Potvrdíme to. Zväčšíme to samozrejme. A môžeme to takto vidieť na celú obrazovku. Šípka naspäť. Takže toto môže byť, ako ja tu mám napríklad kalendár na celú obrazovku, tak to môže mať predpoveď pre aktuálnu lokalitu. Takže aj widgety sú k dispozícii. No skrátka, tá aplikácia je jedna z najlepších, aké som vôbec kedy videl, je prepracovaná a stále doplňaná o nové informácie, o nové funkcie. SHMU App, snáď sa vám čoskoro prihovorím s ďalším typom na aplikáciu. Kľudne mi aj do poznámok, do komentárov, teda po toto video napíšte vaše obľúbené aplikácie, ja ich veľmi rád predstavím. Najviac sa venujem aplikáciám pre Android a iOS, pochopiteľne. No, majte sa pekne.